Brinzové halušky so šalátom. Ale poďme od začiatku, ako sme sa dostali k tejto kombinácii. Mám kamarátky z rôznych kútov sveta a tentokrát som sa nachádzala v Poľsku a boli sme teda spolu Poliačka, Bulharka a Češka. No a rozhodli sme sa variť brinzové halušky. Myslela som si, že to bude problém zohnať brinzu v Krakove, ale na trhu sme zohnali všetko. Dokonca aj sitko na halušky. No a takto sa každý zapájal. Kamarátka z Česka už samozrejme jedla halušky, takže pre ňu to nebola novinka, ale pre ostatné moje dve kamarátky to bola. Najťažšie bolo asi nastrúhať zemiaky, pretože ich bolo hodne veľa. Je cesto hotové, keď v ňom stojí váreška? Popri tom sme si robili aj tematickú náladičku s ľudovkami. Keďže sme na varenie boli 4, tak to išlo veľmi rýchlo, už sme aj pri konci. Už len zmiešame brinzu s haluškami a môžeme ísť papať. No a ako a prečo tu skončil ten šalát? Sama neviem, ale moja kamoška aj s maminou sú naučené jesť zdravo a mysleli si, že tento doplnok je ideálna voľba. Ale nevadí, ja by som to zjedla.